Ja povie, čo chce z obca. Otecko. Ty povieš niečo? A to ste už nepočuli. Povieš za tie gude, či vajcia. No, ja poviem, že váš zahraj nemá jedno vajce. No, Vajíčko, chlapci, vyškrigovanie sa. No, to ste už nepočuli. No, Má alebo nemá? No, že povedz. Má alebo nemá? No a keby aj, daj sa myslete, vidíš, že? Daj sa myslete. Ale za to široko, ďaleko, nemáte lepší obsah. Tako mňa. Ale však je môj lapaj lepší, ruku na srdce. A ja, prepáčte. A už ideme to. Ideme o ino. No. No? Ale ten váš lapaj má síce svoje prednosti. Je čistokrvný, vytrvalý, stena mocné, ale ten pes, ak to chcete vedieť, má dve veľké chyby. Je starý a jednu má kaču. Nemá. A teraz ideš teraz ideš behať tu, lebo Znovu má kračiu a to lebo môj zahraj beží takto a váš lapaj chodí takto a zaostal. Aj poviem zaostal, sadne naspäť, zaostal, lebo sa mu to šmýkalo. No? Sa mu šmýkalo. Tu zahráš tú scénku, že? Ale čím ju začnem? Má jednu nohu kračiu, môj lapaj. A ja čo, že nemá? Váš zahraj má jednu nohu kračiu. Aký máš text? No pri tej nohe tie nohe. Je mi teplo. Závidie cudzie psa. Nie, to už ďaleko, naspäť. Naspäť strane. Idem sa odhaliť. Poviem lapaj. Má jednu kračiu. Dovolte, aby som vám pripomenul. Tu sa postavíš a ukážeš, že tam, na mieste a sadne si. Dovolte, aby som vám pripomenul, na jednej polovačke môj lapaj uháňal za Grofovým lordom. Takto. Na mieste a váš lapaj. Ale váš lapaj. Zahraj je váš. Zahraj. To bude lapaj. Váš zahraj. Dookola a sadne si a zaostal. Otočíš sa, zaostal. A ja poviem, zaostal, lebo pomôž, lebo sa mu šmýkalo. Tak. No? A teraz povedz zase niečo? Že sa mu šmýkalo? Lebo nemá jedno vajce. Dobre.